Čaute, zdravím vás z hlavného mesta Kambodže z Pompenu a dneska by som chcel si s vami porozprávať o tom, ako veľmi bezpečne, respektíve ako nebezpečne v tomto meste je. Inak všimajte, sme na streche hotela Sim Bontik. Tu máte olympijský štadión, tuším 80 000 kapacita. Tu môžete vidieť plavecký štadión. A naozaj nádherný výhľad zo strechy tohto hotela. To je zrejme čínska novostavba, čínsky projekt. Sme dosť vysoko, sme na 15. poschodí. Môžete vidieť, aká priepasť je pod nami. Tam je nejaký neskutočne asi najvyšší mrakodrap tu, zlatý. Tam môžete vidieť opäť množstvo mrakodrapov alebo domov, ktoré sa tu stávajú, ale poďme si tu pozrieť odtiaľto. Je to veľmi pekný hotel, hello. Tu sa večer robia, pozrite, nejaké party. Tu možno nejaký spevák, spevačka spieva. Tu máte bar a kopec stoličiek na sedenie. Máte tu aj osvetlenie na večer. A dokonca máte tu aj bazén. Ten je o poschodie nižšie, tam sa o chvíľu presunieme, lebo nám tam robia jedlo. Pozrite na tú priepasť dole. Je neuveriteľný kruhový objazd, život kambodský. Tu máte opäť množstvo stavbie, ktoré sa budujú. Opäť typujem, že sú to čínsky investori. A hotel, ktorý sa dokončuje, tento tu hneď vedľa. Pozrite, ešte tam ani není voda, je tam nejaká tá dažďová voda, ale není to tá klasická bazénová voda. Hotel, ktorý bude čoskoro hotový. Len tu môžete vidieť bar. Takže chcel som vám len ukázať toto horné poschodie. Pozrite, aké toto musí byť nádherné večer. Tento hotel stojí zhruba 30 eur alebo 35 eur na noc. Má aj peknú izbu. Teda pekné izby, ktoré ponúka. Všimajte to. Poďme ešte pozrieť tento teda výhľad. Rozmanitý. Trochu to môže pripomínať Bangkok. Wow, pozrite na tie budovy. Jak sa to tu stáva. Vo veľkom a veľmi rýchlo. Ja mám pocit, že tu sa to stáva o mnoho rýchlejšie ako Bangkoku. Opäť priepasť. Si budú vychutnávať budúci hostia. Bazénik a výhľadkovú plošinu strešnú, ako máme presne my. No a poďme teda k tej bezpečnosti. Je to, akože ja som tu už koľko? Tretí týždeň a naozaj sme tu zažili veľmi veľa vecí. Tak ja by som začal tým, že poďme k tým bankovkám. Išli sme takto. Išiel som si v jeden deň zameniť vyťahnuť z bankomatu do banky zhruba 500 dolárov. Potom som si 300 zamenil za kambodžské peniaze a 200 som si nehal. Išli sme na masáž s Erikom. Strávili sme celkom dobre po obede. Večer sme sa rozhodli, teda ja som sa rozhodol, že si zaplatím ten hotel na mesiac. Ten stal pár stoviek dolárov. A jak som zaplatil tými dvoma stovkami, tak mi povedala tá recepčná, že ale vy ste mi dali falošné peniaze. Ježe wow, už to nemyslíš vážne. A potom som si čítal všelijaké na Google veci a zistil som, že dosť často bankomaty dávajú falošné peniaze v Kambodži, čo je jeden taký problém. No a poďme sa tam teraz prekliknúť, prestrihnúť, jak to zhruba vyzeralo. Tak pozerajte, dámy a páni, na túto banku. Ja som si tu bol vyťahnuť dneska pár hodín dozadu nejakých pár stoviek dolárov. Pozrite, čo mi to dalo. Idem platiť za ubytovanie. To je, že kópia. Kópia. A dalo mi to tuto v bankomate. Normálne falošné peniaze. Tam je bankomat.
tuto. Tu sú zamestnanci. A zamestnanci, bol som sa sťažovať, povedali, odfotili si peniaze, že skontrolujú to na kamerách. Ak sa zhodujú tieto sériové čísla s peniazmi, ktoré boli akože byť vyberané, tak mi ich zamenia, ak nie, tak nie. Čiže v podstate na dobré slovo teraz zameniajú. Oni vyzerajú úplne ako originály, ale koho by tu dole vidíte, tu je kopy. Ja idem platiť ubytovanie, že to neberú. Pánka v tom nakoniec prsty ruky nemala a ja som začal rozmýšľať, tak odkiaľ, jak sa mi tam preboha zobralo tých 200 falošných dolárov. Jak je to možné, že mám tieto falošné bankovky vo vrecku? A napadla ma masáž. Tak som si začal googliť masáž. Zviete, tu je bazénik. Už ma čaká jedlo každú chvíľu. Barmani. A tu je turistka, ktorá sa ide kúpať. Ja už sa neviem dočkať toho jedla, lebo tak som hladný. No. Tak ma napad, tak som si začal kúpiť ten masážny salón a dogooglil som sa k tomu, že na veľa týchto masážnych salónach oni zvyknú kradnúť, ale aj zamieňať za falošné bankovky. Teda falošné 100 dolárovky. Tak mi nedalo. A išiel som tam aj s Erikom, ale bolo mi to fakt podozrivé, lebo nechápal som, ako mi to mohli zameniť. Bol som v miestnosti sám s jednou ženou. Do tej miestnosti nikto nešiel, to by som počul. Prevažnú časť, áno, som bol na bruchu a ona mi masírovala chrbát. Takže jediná možnosť bola, že tam, kde som mal položené gate, tak cez tú stenu mi tam niekto vopchal ruku a vybral tie práve peniaze a zamenil za falošné. Mal som tam samozrejme aj 300, zhruba 300 dolárov v kambodžských peniazoch. Stále to však bolo iba moje veľké podozrenie, nebol som si na 100% istý, že či to boli oni alebo nie, ale na takých 90% už som si bol istý, lebo v ten deň som prakticky nemal kde takto mať zamenené tie peniaze. Jedna varianta bola tá banka, tá padla, respektíve tá bola stále ešte možná, hej. A druhá varianta bola táto masáž. A ja som si povedal, že potrebujem jednu vec urobiť, aby som si overil a sám seba dokázal. Musím behnúť do tej masáže, nepýtať sa nikoho nič, behnúť do tej izby a prešmátrať tam tú stenu, že čo za ňou je. Že či je to možné, aby mi tam niekto vylopkoval tie gate. A ak by som našiel, že aha, je to možné, tak už som na 100% presvedčený, že to bolo tam. Čiže toto bol môj plán, vrátiť sa do masáže aj s Erikom, okamžite tam zbehnúť. Aha, zafúkal vietor, inak toto je tu dosť nebezpečné veľa vecí, hej. Tuto, predstavte si, že toto by sa prevrátilo do toho, to niekoho zabije. Tu je reprák, to zafúka silno, alebo bude nejaký monzún. Padne to rovno a zabije, hej. Toto tu furt padá. Tu proste veľa vecí, ktoré môžu len tak padnúť, alebo kvetináč, ja by som sa bál. Stoličky môžu lietať, keď bude nejaký uragán, alebo neviem, no to je jedno. Čiže môj cieľ bude jednoduchý. Nabehnúť do tej masážneho salóna, do mojej miestnosti, kde som bol masírovaný a prehmatá tú stenu. No a tak toto dopadlo. Takže ideme teraz na tú masáž, tu niekde by mala byť, kde mi zobrali peniaze. A tak som zvedavý, čo budú hovoriť. No už vedia, že ideme. I forgot something in my room. Bạn đi ăn, bạn đi về. Mà anh hợp lưng à? Bạn đi hợp lưng à? Lửa say!
Nie wiem, či vám to bolo z toho videa aj jasné. Jak som tam ja nabehol do tej miestnosti, hneď tam nabehla nejaká hlavná mama sám. A tá začala, nevedela moc dobre po kambodžsky, teda po anglicky. Začala money, money, money. A po chvíli mi trklo, že chce vedieť, koľko je mi bolo zamenené. Tak som povedal, že 200, alebo som jej to naťukal do kalkulačky. A prišiel nejaký chlapec a mi to vyplatili, ale čo chceli, chceli tých 200 falošných. A vtedy akože už mi to bolo jedno, bol som taký šťastný, že mi vrátili peniaze. A ja som sa vrátil aj s Erikom na hotelovú izbu, čo bolo tak 10 minút chôdze, úplne som bol spokojný. Sadol som si dole do reštaurácie, Erik si odbehol hore a o 5 minút prišiel, že Martin, mám rovnaký problém. Zistil som, že mi zamenili 1700 dolárov. Alebo začal mi ukazovať 1700 falošných dolárov. No oni to robia veľmi mazane, keď to zamieňajú. A hlavne takúto veľkú časť peňazí. Oni to urobia tak, že tú prvú a tú poslednú vám dajú originál, tu vám nehajú a všetko vo vnútri vám zamenia. Lebo oni vedia, že veľa, alebo sú skúsení už v tomto a vedia, že ľudia si vždy skontrolujú potom pre istotu tie peniaze. A dôležité, lebo keby len tak ukradli, tie peniaze tam chýbajú a to človek proste sa tam ide byť, hej. A čo by mu asi moc nepomohlo, ale nemohli by to robiť dlhodobo. Tak tie peniaze, preto tam dávajte to fejky a plus ešte si človek skontroluje väčšinou tú prvú, že či je v pohode a tie ďalšie už nekontroluje. A, takže zrazu sme zistili, že Erikovi takto chýba tých 1700 dolárov. Tak začalo zase to isté, utekáme tam. Tu však ma napadlo, že Erik, toto už je veľa peňazí. A tu je dôležité, aby sme tam mali aj takú nejakú psychickú pomoc, alebo aby sme tam neboli iba takí dvaja trtkovia, čo tam pribehneme, že chceme späť 1700 dolárov. Ja oslovím na ulici nejakých Európanov, blízko tej masážneho salónu, že kúpime vám pivo, len chceme, aby ste išli s nami a stali za nami, aby to vyzeralo, že sme skupina aspoň XY ľudí. Erik, že to je dobrý nápad, to sa aj stalo. Tak som našiel nejakých troch stojacích ľudí na ulici, kúsok odtiaľ, začal som ich presviečať, prehovárať anglicky, oni, že dobre, že nie je problém. A spýtali sa ma, odkiaľ som, ja, že zo Slovenska. A že jo, Slovák, jo, ty vole. Takže samozrejme traja Češi, alebo dvaja Češi, jeden Slovák nakoniec to boli. A že chalani, dobre, ideme vám pomôcť. Dokonca jeden z nich bol novinár, medzinárodný novinár s preukazom. A išli sme tam a takto to vyzeralo. Pozrite, tak to vyzerá miestnosť, kde sa robí masáž. Tak to bola stena, tu niekde som mal trenky, na tomto stolíku. Toto bolo zakryté, hej, a tu niekde musí byť vchod, ja neviem ho nájsť. Proste, lebo tá jedna ženská, ja som na ňu dával pozor, ona to nemohla zameniť. Tu niekde, tu musí byť také okno, neviem kde. Teraz Erik je vo vedľajšej miestnosti a riešia mu peniaze, vracajú, lebo 1700 eur či 1900. To vám vysvetlíme neskôr, lebo sme vysvetlili. A tu je taká istá ďalšia miestnosť. Okay.
pozrite, už mi dorazilo aj jedlo. Tu sú nejaké cestoviny. A tu máme aj club sandwich. Oboje by mal stať 8 dolárov. Ja to idem rýchlo zjesť a hneď vám dopoviem ten príbeh z masáže. No a ako ste mohli vidieť, tak aj Erikovi vrátili peniaze. Hovoril mi, že nemali s tým problém mu to vrátiť, tiež chceli od neho späť tie fake peniaze. A ten chlapec, ktorý tam listoval v tej peňaženke, z ktorej mu vyplácal peniaze späť, tak vraj tam mal v tej bukse až 4000, možno aj viac dolárov, povedal Erik. No a ak sa ma pýtate, že prečo nám to vrátili, tak ja som rozprával potom hneď tesne potom s takým nejakým kuchárom vonku na ulici, čo hneď vedľa tam mal reštiku priamo na chodníku a varil tam ľuďom jedlo. A povedal mi, že oni sa delia s políciou, preto ich nikdy nezatknú. Týchto masážnych salónov, v týchto masážnych salónoch je dokonca po meste veľmi veľa. Nikdy ich nezatknú, ale aby mali kľud, tak vždy, keď prídu ľudia, a že im zmizli peniaze alebo niečo, tak im ich vrátia. Čiže príklad, za deň treba ukradnú, ja neviem, 6 tisíc, 5 tisíc dolárov. A z toho treba ľudia sa vrátia za 4 tisíc a im tam zostane 1000, 2000. Čo je pre nich veľmi dobrý príjem, hlavne tu v Kambodži. Takže ľudia väčšinou potom, prečo sa tam ľudia nevrátia? Buď sa boja, alebo nevedia, kde sa to stalo, alebo už sú tak mimo krajiny, že na letisku, alebo niekde už možno doma v Európe. Čiže, lebo tam chodia iba turisti. A tam vôbec nejde o masáž. Ja som mal 10 minútovú masáž, 15, a už začal, že dobre, končíme a blablabla, lebo už bola práca vykonaná. Takže, preto som jej nedal ani toľko, koľko bolo slúbené, dal som jej úplne málo. A bol som aj nahnevaný, ale potom už som to pochopil, že prečo to tak bolo. Ak sa pýtate na tú dieru v plote, teda v tej stene, tu som nenašiel, ale mohli ste si všimnúť, že medzi mojou a Erikovou izbou bola taká chodbička, kde to realizoval ten človek, ten tretí človek, čo nám vymenial tie bankovky. Ak si myslíš, že sme prišli bez nejakej újmy, tak nie, lebo nakoniec aj tak sme si všimli, že nám chýbajú, že tie kmerské peniaze, čiže kambodské peniaze nám zobrali. Mne zhruba 60 eur a Erikovi okolo 70 eur. Čo sme si všimli zase až o niekoľko hodín neskôr. Lebo to bola taká, to, viete, oni tu majú strašne veľké tie bankovky a to je vždy takáto kopa peňazí. A oni nám ubudli, zobrali z nej toľko, a to sme si nevšimli. A to až neskôr, hej. Keď sme si potom preratali, že náhodou nám aj tie kambodžské nezobrali, tak zobrali. Čiže nakoniec sme boli v strate, ale už sa nám tam nechcelo ísť. A je pravda, že keby sme tam nabehli s viacerými fake peniazmi, tak by nám zrejme vyplatili, by sme si ešte aj zarobili. Takže pozor na toto, toto je taký prvý veľký známy podvod, čo sa deje v Kambodži, o ktorom ja som napríklad nevedel. Pozor, sú aj masáže, kde prídete, teraz vás tam nejak obkúčia, 4 a 5 a musíte dať všetky peniaze, dokonca tam prídu aj policajti, ináč si vás zoberú policajti a zatvoria vás do basy a dokým nedáte, ja neviem, 5000 eur, tak vás nepustia. Len tak bezdôvodne, hej. No a to je ďalšia vec, ktorú by som rád dodal, čo som počul, čo sa tu stalo. Dokonca sa to stalo jednému človeku z kasína, lebo už sme chodili s Erikom hravať poker do kasína. Tak sa priznal, že spoznal babu na diskotéke, išiel s ňou na izbu a po chvíľke si ona vypýtala 100 eur, 100 dolárov. Že chce 100 dolárov. Ale že čo? Že nedám ti nič. Začala mu tu rozbiať tú izbu, všetko. Parfém mu rozbila o zem, váze, všetko mu tam začalo lietať. A že zavolá svojho brata policajta a keď nedajete tých 100 dolárov, tak pôjde do basy. Tak je tých 100 dolárov dal. O pár hodín som sa dozvedel, keď sme sa potom popíjali v bare v jednom, tak sme rozprávali s takou bordel mamou, teda bar mamou, alebo mama sam, alebo volajte si ju, ak chcete.
A ona nám povedala s úsmevom na perách, taká 45-ročná ženská, že dnes mala akurát taký prípad, že musela riešiť, že Černoch si zobral nejakú babu na izbu, na hotelovú. Po hodine ona si povedala, že odchádza a že chce $1,000. On sa začal smiať, že teda búchať do hlavy, že či je nešibe. Ona zavolala políciu, tí ho zobrali do basy a presne, policajti si vypýtali $5,000. Čiže tu je totálna korupcia, ako tu je totálna nevymožiteľnosť práva a policajti si furt pýtajú za čokoľvek peniaze a idú v tom takmer vo všetkom s nimi. Takže to boli ďalšie také veci, čo by som rád vám povedal. Toto už je, čo vám idem teraz povedať, to je asi taká najsilnejšia vec, čo sa stala. Tá zastihla Erika a normálne išiel za bielého dňa, takto po nejakej ulici, ako napríklad tamto. Hej. Zrazu zastavilo auto, teda motorka, dvaja ľudia, pištol, daj nám všetko, čo máš. Zobrali mu mobil a $700. Takže Erik bol obeťou lúpežného prepadnutia. Potom ešte na ďalší deň ho ukradla nejaká baba. Tam mu zobrala aj druhý telefón a ďalšie peniaze. Doteraz sa to rieši. Policajti chceli úplatok a celé problematické proste. Čiže to je ďalšia vec, čo sme sa tu dozvedeli. No a tu mám ďalší taký videozáznam, ktorý sa mi podarilo natočiť. Nestihol som už tú akciu, boli sme s Erikom na raňajkách. Pozerám von, jem ten svoj burger alebo niečo, Erik tiež. A zrazu pozerám na nejakú tetu, jak ide okolo nás, hej, taká kambodžanka. Zrazu prišli presne dvaja motorkári. Bum, vytrhli je behom sekundy reťazku a utekali preč na motorke. Toto som videl na vlastné oči, čo som dovtedy nikdy v živote nevidel takúto vec. Jeme tu s Erinkom raňajky a ešte táto žena, čo tu vidíte ďalej. Pozeral som na ňu a zrazu prišli dvaja na motorke a chytili je zo zadu reťazku, strholi ju a odišli preč. Tuto tejto žene. A ja som sa pozeral ešte tesne predtým, ako ku nej prišli. Wow, brutál. A to si zoberte, to je za 3 týždne takéto veci. Ďalšie taková, toto už sú také skôr vtipné, už idem do vtipnejších vecí. Sedíme niekde vonku na ulici, s Erikom jeme a Erik si tam niečo tuším chcel na chvíľu kúpiť, však teraz vám prestrihnem video. A zrazu pozerám, človek vyšiel z nejakej uličky na tú hlavnú ulicu, dal si dole gate, dal von pipiša, škrapkal si asi minútu, začal čúrať a nie že k stene, smerom na ulicu. Všetci sa tam pozerali, hej, a potom nič, iba zastrčil a odišiel preč. To som bol tiež šokujúci, že čo sa to deje a to vám prestriehám práve teraz. To, čo ste teraz videli, to sa odohralo tam niekde a bolo to celkom vtipné, lebo Erik dojedal svoju polievku a že čo hneď ten má holého pipiša? Že kto? A ukázal na toho typka, ktorý vyšiel z bočnej uličky. Ináč pozrite, jak je tu veľa ľudí. Hej, on vyšiel tuto niekde z bočnej uličky, prišiel sem, dal si von pipiša, škrábal sa pol minúty, pozeral do blba, potom sa vyčúral a ako ste videli, odkračal preč niekde týmto smerom. Toto sa ani len sa neunúval otočiť smerom k stene, že vyčúrať, aby ho nikto nevidel. Nie, on rovno takto na cestu. Takže takto toto funguje. Kto vám hovorí, že Kambodža je bezpečná, vymýšľa si, klame, alebo to ešte nezažil. Ja si myslím, že vo veľmi krátkom čase sme toho veľmi veľa nebezpečného zažili.
Sme v poriadku, okrem nejakých finančných újm, ale už sa nechceme zdržať. S Erikom sme sa zhodli v tomto meste dlho a vôbec v Kambodži. Takže, no aby som vám zlepšil náladu, alebo myšlienky, pocity, tak poďme si pozrieť nejaké opice, ktoré sme za celý čas postretávali viackrát, taká rodinka opic. A takto si tu nažívajú opičky s Kambodžanmi. A idú ku ním, idú im kradnúť jedlo. A babka ich ide vymlátiť palicou. Už utekajú, jak sa tam schovala pod balkón henta. Aha, táto ide kam po kábloch. Že by sme boli svedkami, že nejakú opicu zabije elektrina. A tam je malý opičiak. Opičiak. Aha, táto ešte. Idú dole. Ja, jedlo ich zaoprilákalo. A prišli napapať. Ďalšie. Viem, ten maličký, ten bol najzlačší. Kde si? Tam sa schováva. Tu je. Musím dávať pozor, aby ma nepokúsal. Aha, tu je jedno maličké. Oni keď pokúšu, tu je najmenší. A furt sa schováva. Kokos. Táto je aká veľká. Brutál, no. Takto nám tu behajú opice. Pri hoteli. A toto tieto ani nekúšu. Oni sú zvyknutí na ľudí. Hente kúšali tam pri tej džungle. Tieto ani neceria zuby. A môžem ísť úplne blízočko. Malička. To je rodinka. No. Tu je ďalší synáčik. Toto je mamina alebo otec. Ale mal by dávať pozor, aby ho niečo nezrazilo. Toto je asi mamina. Nejaké ovocie, no. Tam je synáčik jeden, tu je synáčik druhý. Jaké ústa má. Pozri. Hej. Ulovili jedlo. Aha, kam ide henta? Niečo ide ukradnúť. Ty vole, zo stoličky. Zeleninu ukradla typkovi z oného. A babka už ide. Ty vole, pozri celú onu. Lúpež storočia. Ty kokos, jaký lúpežník. Samica s ceckami. A tam typek príde a bude pozerať, že kde má kapustu, človeče. Aha, babka s lopatou už ide. Je dosť možné, že to bolo jej, nevieme. Ide urobiť porádky. Opica už to vidí. Ty vole, tak toto bolo agresívne. Babka je pleskla poriadne. Babka zlomila aj lopatu. Na opici. Lopatu. Chce ich naučiť, aby sa im nebehali. Koko zahenta s tým celým sáčkom, jak tam je. Babka. A smeje sa. Babka nemá asi rada opice. Hej, tu zobrať všetko, čo sa dá. No to není babka, to je teta Kambodžanka. Ale pozeraj, henta je tam z tých... Normálne celý sáčok tam zobrala hore, ty vole. Kokos. Zeran, čo tu trúbiš. Pekne. Pekný bordel robia. A Erik hovoril, že raz keď išiel, takže tých opic tu bolo desiatky.
Toto je iba taká menšia rodinka, ktorá išla na polovačku. Kapustovú polovačku. No a na záver by som vám chcel ešte ukázať teda to kasino, ktoré som posľuboval, poker, jak to tam vyzerá, jak to vyzerá v 5-hviezdičkovom hoteli. A ešte by som tam prestrihol k tomu aj jednu noc, keď ja som išiel tam s tuk-tukom sám a boli záplavy smerom do kasína. A jak ma chcel vyhodiť z tuk-tuku, teda vypustiť z tuk-tuku ten tuk-tukár a po kolena vody alebo po členky. Tak to vám tiež púšťam. Idem do kasína, pozerajte, koľko vody je všade. Ten takým tuk-tukom som tu zatvorený. A my máme úplne... A furt niečo hovoriam. O... Sorry? No. Kasino. Ha? Dobro, ale ja to mám dobrú. Niečo hovoriam po svojom jazyku, kto má rozumieť. Vykazí na ovo, na kávon. Na kávon. Tu na niekoho kričí, aha, na renty. Mám na zips dvere, vidíte. Vojaci sú, že one policajti, security sú pohodné, pohode. Ježiš, toto. To keď bude pršať do zajtra, tak to pôjdem cez ňu natočiť. Teraz neviem, čo sa deje. Asi nám musia dať nejaké povolenie, alebo ja neviem. Ďalšia vec, že platím za cestu 2,50 a neviem, či mi bude vedieť vydať zo 100 dolárov. Teda na 99% som presvedčený o tom, že nie. Že budem musieť ísť do kasína. Si rozmeniť. Parajú. Jedno na motorky aj na mokregáče. A takýto tuk-tuk, tak sme aj my pod vodou. Jak oni. Mám zazipsované dvere, no. Miguel mi to zastavil, že mám vystúpiť, hej. Že to už je to. Však to je skoro po kolená voda. Čo sa zbláznil? Nech ma posunie aspoň hneď tam, jak sú ty. Tam už není voda. A ešte aj to, kto tu zablokoval. Bože, to je... Čaute, sme v Naga Worlde, čo je tu obrovské kasino a hotel a hrá sa azijská pacifická pokrová túr 3. až 13. A s Erikom sme si prišli zarobiť nejaké peniaze. A pozrite sa, tu je hrácka miestnosť, kde sa, neviem čo sa teraz hrá, tu je program, ale to je turnajový program. A aký je čas? No, teraz sa hrá nejaký 550 dolárový turnaj. O tretej sa hral nejaký 1100 dolárový turnaj. Toto v strede, že koľko je štartovné do turnaja a o koľkej sa hral. Si to zastavte, ak si to chcete pozrieť. No to je hracia miestnosť. To je iba jedna, alebo je tu viac? Erik tu už bol včera. Okay, tak to sa hrá poker, tu strávime teraz niekoľkých najbližších hodín. A tento hotel je veľkolepý, snáď sa podarí nám, pozrite tieto lustre, niečo z neho natočiť. To je obrovský hotel toho malajského miliardára. Ja už len dodám, že v Kambodži je zakázaný hazard, ale tu je obrovská výnimka, pretože malajský miliardár má dobrú dohodu s vládou, preto tu môže mať tento hotel a aj kasíno a môžu sa hrať takéto pokrové série. Tak dohrali sme asi po 4 hodinách a keďže tuto ja som v mínuse nejakých 100 dolárov, on je v pluse, tak páne, to je pre vás kreslo, rovno si sadnite. Poď, sadni si tam, budeš, urobím ti fotku z toho. Myslíš, že si tam môžem sadnúť? Jasné, že môže, však to je na selfie, nie? To je selfie oný spot. No, vidíš, budeš mať fotku. Akože je to tu pekné kasíno, no.
A nemôžeme moc točiť takéto herné z one, kde sú automaty. Tade ma priviezol minule taxík a bola, jak sa to povie, bol veľký dážď a voda bola asi vyššia ako členky. A on mi zastavil s tuk-tukom, ja som bol takto v teplákoch a teniskách a čakal, že vystúpim normálne do tej vody takto. Ja si ho zbláznil, že zober ma k dverám. Teraz tak, nás pekne zobral. Tak, hej. A teraz nás zobral aj k hlavnému chodu. Teraz ideme k hlavnému chodu, mňa tam zobral nejakému zadnému. Teraz nejdeme k hlavnému chodu. Nejdeme? Nevadí, ale toto som chcel ukázať, že aké toto je pekné, to je vstupná hala. Zas nejaký čínsky ony. Obrovské, a to si nasnímame niekedy inokedy, už sme unavení. Chceli sme zostať, dnes karty neprijali. Tu je hlavný, tak poďme. A... stromčeky. Není hlavný? A tu je to Nagavol z hora. Pozrite. Čo? To je vstupná hala. Pozrite, ak tu svieti strop. Vonku ľudia niektorí hľadujú a tu vysvietené hotely. Nepočúva. Lebo som mu dneska telefonoval, že si musí ísť kúpiť Mikinu so mňou, ale nepočúva. Mladšie... Je to tak, ja nemám žiadnu vec s dlhými rukavmi, lebo tie Mikiny sú veľké. A zima tam je, lebo tie klímy tu púšťajú, tak to je ďalší dôvod, prečo som odišiel. A pozrite, tu už na nás číhajú tuktukári a možno aj nejakí zlodeji, ktorí nás prepadnú po ceste, čo sa tu dosť často robí. Ako. A odo mňa je to na dnes všetko. A my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa. Čaute.